Bratislavskú políciu dnes postavil do pozoru futbal. Na Slovan pochodovali stovky radikálnych priaznivcov najväčšieho rivala bratislavského Slovana z Trnavy. Pred štadiónom máme nášho kolegu Tibora Maťašovského. Tibor, stav zápasu je po prvom polčase 0-0. Emócie fanúšikov by teda teoreticky zatiaľ nemuseli byť príliš vybičované. Aká je ale realita? Dobrý deň prajem spred tehelného pola. Atmosféra, ktorá sprevádza tento zápas, je tento veľmi atraktívny zápas hlavne pre fanúšikov obidvoch tímov. Tu je cítiť nielen na štadióne, ale aj tu pred štadiónom. Je tu množstvo policajtov, ktorí sledujú verejný poriadok a dávajú pozor na to, aby sa tu neodohral žiadny incident a sú pripravení v prípade akéhokoľvek problému zasiahnuť. Tomu, Tibor, nezaznamenal si do tejto chvíle nejaký incident? Nenazval by som to incident, ale videl som pár mladíkov, ktorí sa pokúšali preskočiť plot a neplatiť tak za vstupné, čo bolo samozrejme pri takom množstve policajtov veľmi riskantné. Samozrejme sa im to nepodarilo, usporiadatelia ich v pokoji vyviedli von z areálu štadióna, takže sa im to vôbec neoplatilo. Ja by som sa ešte vrátil k tomu príchodu trnavských fanúšikov. Tí prišli vyzbrojení hlavne zástavami asi hodinu pred začatím futbalového zápasu. Pozrime sa teraz na to, ako vyzeral ich príchod. Pozeráte sa na predfutbalovú atmosféru na železničnej stanici v Trnave. Bíli andelé sa tu schádzajú už od 14. hodiny. Prišli z Košíc, Popradu či dokonca až z Anglicka. No, ako vidíte, tu za mnou je viac ako 600 trnavských futbalových fanúšikov, ktorí odchádzajú so špeciálne vypraveným vlakom do Bratislavy na futbalové derby Slovan Bratislava, Spartak Trnava. Stanicu a okolie stráži 150 mužov zo železničnej štátnej polície. Stoja na každom kroku, kde sa len dá. Presne o 16. odchádza vlak s fanúšikmi do Bratislavy. Trnavskí fanúšikovia prišli na bratislavskú stanicu Nové Mesto krátko po 4:30 popoludní. Mnohí vystúpili s vozňou už s pivom v ruke. Polícia nezasiahla. Zabezpečená aj usporiadateľmi, ktorí zvýšili svoj počet, myslím si, že až dvojnásobili počet usporiadateľov tu na štadióne, aby sa náhodou nič nestalo. Zároveň hovoril som aj s hovorcom bratislavského Slovanu, ten mi povedal, že na štadióne je zákaz predaja akéhokoľvek alkoholu, dokonca aj pivo, čiže nepredpokladá sa, že by fanúšikovia podúražení alkoholom mohli spôsobovať problémy. My samozrejme budeme celú situáciu aj po zápase pre vás sledovať a priblížime vám ju v našich ďalších spravodajských reláciách.